Ja som dieťa dvorov, hovorí jeden zo spoluautorov tohto projektu Igor Lichý. Vyrastal som na sídlisku, ktoré bolo z 50. rokov, ale nebolo to takéto modernistické sídlisko s rozptýlenou panelákovou zástavbou, ale bol to skôr ten urbanizmus 19. storočia, keď sa bytové domy zhlukovali do blokov. V tých dvoroch sa odohrával taký intenzívny komunitný život. My sme teda presvedčení, že ten dvor ako urbanistický fenomén je jedna úžasná záležitosť na bývanie. Motív blokovej zástavby vytvárajúcej sériu dvorov je jeden zo základných princípov architektonického a urbanistického konceptu projektu Čerešní. Na doteraz neurbanizovanom území mesta, na Poliankach, medzi Patrónkou, Kramármi, Karlovou Vsou a Dúbravkou, v zabudnutej oblasti neprístupných záhrad, priemyselnej infraštruktúry, ale aj v atraktívnej lokalite medzi lesom, záhradami, nákupným centrom a známym bratislavským sídliskom, vzniká jedinečná rezidenčná štvrť s novodobými urbánnymi kvalitami rozvíjajúceho sa moderného európskeho mesta. Táto vízia budúcnosti je pevne ukotvená v dôslednom poznaní histórie miesta a v jej interpretovaní. Je to územie, ktorého vývoj prešiel oblúkom prudkých zmien. Dúbravčania boli historicky dlhodobo vinohradníci, no potom, ako ich vinohrady zničila epidémia na začiatku 20. storočia, ako náhradnú plodinu namiesto hrozna začali pestovať čerešne. Veľké sady boli na priestranstvách nad Dúbravkou aj v chotárnej časti Krčace, čo je dnešná lokalita projektu Čerešne. Po roku 1948 toto územie socialistický štát vyvlastnil. Z nepochopiteľných dôvodov sa tu nepostavilo nič hodnotné, ale na danom území sa uložilo veľké množstvo inžinierských sietí, ktoré lokalitu znehodnotili. Vďaka tomu tam vzniklo akési náhradné riešenie – záhradkárska kolónia. Celá táto oblasť ďalej pustla, až ju obsadili bezdomovci a územie dostalo až predmestský, surový charakter. No potenciál miesta vďaka jeho polohe na hranici prírodného prostredia lesa a záhrad, občianskej vybavenosti a dobrého dopravného napojenia na okolie je obrovský. Na terasách zvažujúceho sa svahu sa nachádzajú jednotlivé rady domov komplexu. A medzi nimi séria dvorov, ktoré sú navzájom poprepájané. Každý z dvorov má osobitú atmosféru, špecifickú funkciu a veľmi precízne určenú proporciu. Proporciu, ktorá je príjemná pre ľudí, je dostatočne priestranná, ale zároveň nie je príliš otvorená, aby tam nevznikala anonymita. Všetkými dvormi prechádza kočíkovací okruh, kde matky s deťmi budú môcť bezbariérovo prejsť celý areál dvorov. Trasa poskytne množstvo miest na sedenie v rôznych atmosférach rôznych parkových úprav, poskytne miesta pre rôzne detské aktivity a iné komunitné funkcie. Medzi funkcie, ktoré systém dvorov ponúka, patrí aj sánkovací kopec, vodná lagúna, detské ihriská, crossfitové dráhy, komunitné záhradky, predzáhradky. Ale napríklad aj petangové ihrisko. Jeho hľadisko sa zároveň môže zmeniť na menší otvorený amfiteáter, vhodný na prednášky, premietania a koncerty. Počas letných sezón už teraz ponúka bohatý program svojim obyvateľom. S dôrazom na posilňovanie komunity obyvateľov sú navrhnuté aj niektoré ďalšie funkcie komplexu. Ako napríklad klubovňa, recepcia,
materská škôlka a kaviareň. Ale napríklad aj komunikačné priestory niektorých domov. Schodiská obsahujú voľne dostupné terasy vhodné na stretávanie sa, oddych a iné aktivity. Tieto priestory zároveň ponúkajú možnosti výhľadov do okolia a zelene dvorov. Tvaroslovie jednotlivých objektov je individualizované. Každý objekt má špecifický charakter a iný autentický dizajn. Hmotovým aj farebným riešením sa čerešne od okolitej zástavby odlišujú. Bohato členené fasády objektov deklarujú snahu architektov o odbúranie anonymity monotónnych obytných komplexov. To sa odráža aj v individuálnom prístupe k riešeniu dispozícií jednotlivých bytov. V komplexe sa nachádzajú rôzne typy bytov s rôznymi výmerami, od menších s balkónmi, cez väčšie s terasami, až po veľkometrážne mezonety s predzáhradkami alebo priestranné lofty. Táto diferenciácia zároveň prispieva k demograficky a sociálne rôznorodejšiemu zloženiu obyvateľov v komplexe. Na existujúce etapy komplexu Čerešní v budúcnosti nadviažu ďalšie etapy, ktoré tak vygenerujú územie s premysleným konceptom. Ten ponúkne svojim obyvateľom prostredie s potenciálom pre kvalitný mestský život. Toto územie, ktoré bolo perifériou, dostane vďaka snahe o dôsledné prenesenie architektonickej idei o kvalitnom bývaní novú hodnotu. Vidíme zmysel svojej práce v tom, keď sa nám podarí nastaviť niečo, čo potom už žije vlastným životom. Hovorí spoluautor projektu Tomáš Šebo. Naše predpoklady vzniku života v predtým neobývateľnej časti mesta sa naplnili. Začína tu vyrastať kvalitný kus mesta. Vo výsledku tu bude bývať niekoľko tisíc ľudí, takže my si naozaj dávame záležať, aby sme pre nich vytvorili mesto, nie sídlisko. To je pre nás pri tomto projekte najdôležitejšie.